Dnešným hostom je Jurij Korec. Jurij Korec je choreograf, tanečník, pedagóg, rolfer. Myslím si, že okrem toho aj čiastočný manažér, takže spĺňa všetky predpoklady na umelca zo Slovenskej republiky, pretože my všetci sme veľmi multitasking, teda ľudia, ktorí plnia majú veľmi veľa povolaní, ale myslím si, že nie je to len kvôli tomu, aby sme sa uživili, ale je to možno aj kvôli tomu, že máme veľa záujmov a že tie veci nejakým spôsobom pre nás súvisia navzájom. Takže možno by sme mohli začať s tým, že ako ty si sa stal choreografom a ako to všetko ostatné, čo robíš, ovplyvňuje tvoju umeleckú tvorbu. Fíha, to je otázka. Dobre. Vieš čo, keď premýšľam nad tým, že ako som sa stal choreografom, tak skôr rozmýšľam nad tým, že kedy, a ja si to úplne pamätám od detstva. Že ja proste ešte na základnej škole som mal také, že som zorganizoval spolužiačky a že som pre nich vytvoril takú krátku choreografiu na, pozor, na Modern Talking. No. Takže ono to tam asi niekde bolo a ja si myslím, že potom už tá prax s tým telom, tá pohybová skúsenosť, to pozeranie sa vlastne na tela, hýbajúce sa tela, moje telo sa hýbajúce, tak potom prirodzene priniesol ten rozmer, že som mal proste potrebu niečo ďalšie študovať, tak potom prišla rolfing, štruktúrálna integrácia a teraz sa to tak nejako všetko prepája, že mám pocit, že vlastne tá skúsenosť s tým telom sa tak rôzne medziodborovo na rôznych úrovniach objavuje. A tvoja choreografia sa volá príbeh, ale možno by sme mali uviesť ľudí na pravú mieru, že teda nie je to žiadna story v zmysle nejakého príbehu lineárneho s nejakým dielom, ale práve je to možno ten príbeh toho tela a toho, ako ty ho vnímaš, respektíve ako každý z nás vníma to telo. Čiže možno povedz, čo ťa inšpirovalo k vytvoreniu príbehu? Ten príbeh, názov príbehu je trošku vlastne aj taký akoby provokatívny, lebo presne keď sa napíše titul príbeh, tak všetci očakávajú nejaký príbeh a naopak, keď sa pozeráme na pohybujúce sa tela, tak málo kto nejaký príbeh očakáva, skôr očakáva vlastne nejaký, ja neviem, pekný pohyb, dynamický pohyb, nejaké emócie, povedzme, ale niečo rozpráva akoby niečo naratívne, niečo konkrétne. A pre mňa je to práve naopak, že keď sa pozerám na tela, tak mám pocit, že v akejkoľvek situácii, akékoľvek telo, tým pohybom, tým ako je vlastne, ako komunikuje s tým okolím, tak rozpráva svoj príbeh. A tam niekde vlastne vznikol ten titul príbeh. No a potom sme vlastne hľadali, že ako dostať telo do takej situácie, ktorá by vlastne urobila tú autenticitu, ktorá by robila tú autenticitu, ktorý vlastne to každodenne prináša, tak toto poviem. A došli sme vlastne k tomu, ako to zastavené padajúce telo sa zrazu ocitne v nejakej situácii, s ktorou sa musí jednak samo vysporiadať, ale jednak zrazu niečo veľmi konkrétne, gestickým a posturálnym a napätím v tele vlastne vyjadruje. Uh-huh. A tak vznikol príbeh tých 5 tiel, ktoré my sme tomu dali taký fajný podtitul, že 5 tiel v hlavnej úlohe tanečného sci-fi. Tak možno keby si ešte trošku priblížil možno tú poetiku sci-fi, ktorú za tým možno nájsť. Áno, to je taká moja možno, že dlhodobá fascinácia. Moja dlhodobá fascinácia vlastne s robotmi, humanoidmi alebo proste kyborgami alebo respektíve nejakým takým ľudským správaním alebo pohybom, ktoré nejakým spôsobom posunú od toho každodenného, čo tanec je, že? A tamto niekde vlastne aj sa ukotvilo. To znamená, že pozeráme sa vlastne na tela, ktoré neustále vidíme, rozmýšľam, koľko prezradiť, ale asi viacej neprezradím, ktoré vidíme zo špecifického uhla a tým pádom tie tela komunikujú len nejakú časť toho, čo by komunikovali, keby sme ich videli normálne, povedzme. A tam niekde vlastne prichádza potom takéto, povedzme, že tajomno, alebo priestor na tú interpretáciu, alebo priestor na to spýtovanie sa, že čo sú to za tela? Sú to ľudské tela? Sú žijúce? Pohybujú sa, tak asi pravdepodobne žijú. Sú v nejakom prostredí, ktoré je vlastne také jednoliaté, že sme vytvorili taký kvázi nekonečný priestor a ten pôsobí trochu tak mesačne, možno že vesmírne.
Uh-huh. A ešte by som teda možno, že naozaj preto dielo podľa mňa teda jednak je dôležitých tých 5 tiel, tých 5 interpretov a pre mňa si zvolil taký veľmi zvláštny kľúč. Tá zostava tých ľudí je medzinárodná, ale aj medzimestská. Takže aký bol kľúč k tomu, k tej voľbe tých interpretov? Oni všetci sú skvelí, len teda každý je trošku od inakiadiaľ a s inou skúsenosťou. Bol to tvoj zámer? Aj to bolo trochu intuitívne, lebo v podstate táto vec, toto predstavenie, to bolo dlhodobý výskum. My sme vlastne na to robili skoro 2 roky. Hej, že boli nejaké čiastkové výskumy, ktoré boli nazvané Vystaviť sa telu. Tam sme vlastne riešili, že akým spôsobom vlastne inštalovať živé telo v galérii, ako sa na neho pozerať, do akých situácií vlastne to telo dať, ako ho choreografovať vlastne tej galérii, aby sme vlastne ukázali niečo špecifické, detaily toho, ako vlastne môže komunikovať a ako to môžeme pozorovať. A počas vlastne toho procesu nejak tak prirodzene vznikla skupinka ľudí, alebo teda neblízkych kolegov a kolegí, s ktorými sa mi jednak dobre spolupracovalo a ktorých tela vlastne interpretovali to, čo som nejakým spôsobom hľadal. Hej, takže máme tam vlastne Evu Priečkovú a Sisu Svitekovú, ktoré sú Slovenky a tiež teda už dlhodobo spolupracujeme. Máme tam Jakoba Jalca, ktorý je z Nemecka a teraz už sme spolu vlastne vytvárali predstavenie Sapiens Territory. Tá spolupráca bola veľmi, veľmi príjemná, veľmi si rozumieme, keď rozprávame o rôznych proste kontextoch a hĺbke konceptu. A potom tam je Eli Hooker, čo je vlastne Američan, ktorý teda žije ale v Nemecku a stretli sme sa v Rakúsku. A tiež vlastne jeho telo a jeho prejav absolútne ako keby bol posadený do toho takého futuristického, science fiction, utopistického, dystopického ešte lepšie sveta. A potom tam je ešte Saša Mireková, ktorú vlastne takto teraz zakrývam na tej fotke. A ona v podstate prichádza ako keby z amatérskej bázy tanečníkov a tanečníc. Ale ja som bol vždycky z nej šokovaný, že vlastne v každej tej spolupráci ona vlastne nevidel som rozdiel medzi tými profesionálnymi tanečníkmi a ňou a rovnako tam vzniklo nejaké také porozumenie vlastne umelecké a spolupracovné, takže takto vznikla táto zostava ľudí 5 performerov a performeriek. A pre mňa je toto dielo také veľmi komplexné a naozaj veľký podiel na tom, že to vlastne vytvára veľmi nejakú silnú atmosféru, teda okrem toho samotného pohybu a konceptu toho pohybu, pre mňa má tá scéna, ktorú už si spomínal, že ste chceli vytvoriť určitý taký neurčitý priestor, myslím, že sa mu to veľmi podarilo. A teda tú scénu robil Jakub Kobec, ale čo ma ešte zaujíma, možno by sme mohli povedať divákom o tom zvuku, lebo dnes je to také v úvodzovkách moderné, že sa všade píše, že zvukový dizajn, hej, miesto toho, že autor hudby, ale vo vašom prípade si myslím, že ten zvukový dizajn je celkom správny. Možno by si to mohol tiež trošku priblížiť, že ako vznikal ten zvukový podklad k tomu a možno aj k tej scéne, ak chceš niečo k tým kostýmom, lebo si myslím, že je to všetko veľmi pekne prepojené. Áno, tak tá scéna vznikla tak nejako prirodzene. Keď sme boli na rezidencii v divadle Štúdia tanca v Banskej Bystrici, tam sme vlastne hľadali aj ten vizuál, že do čoho to posadiť a tak ďalej. A nejako vzniklo to, že vlastne čím viacej to prostredie urobíme takým homogénnym a ešte aj to telo vlastne do neho vsadíme, tak zrazu ono sa v tom trochu stráca. Hej? A tým, ako v ňom stojí, tak sa stane vlastne z neho nejaký taký skoro až obraz a ako začne pohybovať, tak zrazu vlastne vystúpi z toho nekonečna. Takže tam niekde vznikol ten nápad ohľadne scény. Jakub Kopec, áno, je autorom. A Matúš Bolka je zvukový dizajnér. On je teraz samozrejme aj hudobný teda kompozer, skladateľ, ale on sa naozaj zameriava hlavne na vytváranie softverov a programov, ktoré produkujú zvuk, ktoré majú vlastne nejaký systém, ktoré vytvoria nejakú vlastne zvukovú plochu alebo prostredie.
A teda už máme tiež za sebou niekoľkoročnú spoluprácu. A tentokrát to bolo dosť náročné, lebo vlastne tá celá vec, tá celá choreografia má taký veľmi jasný algoritmus, skoro až taký AI algoritmus, hej, že vlastne sa to postupne nabaluje, ako keď sa to AI vlastne učí a má stále viac a viac informácií. A nakoniec teda prišiel s takou celkom zaujímavou myšlienkou, ktorá sa nám páčila. A keď sme to počuli, tak to fungovalo pre nás teda veľmi, veľmi dobre. A je to v podstate vytvorený zvuk, lomka hluk z, z albumu Deža Ursiniho Príbeh, kde vlastne všetky tracky, ktoré sú tam, tak on ich vlastne rôzne navrstvil nad seba a vytvoril vlastne z toho takú skrumaž tých zvukov. A to vlastne beží v pozadí a ono na jednej strane sem tam sa zdá, že to je hudba, ale sem tam trošku pôsobí ako taký vesmírny hluk, hej, kde vlastne akoby nebol rozdiel medzi hlukom a tichom. Hej, že to ticho vlastne môže byť tak ohlučujúce, že potom keď ten hluk je ohlučujúci, tak už vlastne nevieš počase, že či to tam vždycky bolo, alebo to niekedy možno, že aj prestane. Takže nejako takto s tým zvukovým dizajnom. Dobre, takže myslíš, že nebudeme divákom už nič viac prezrádzať, ale zasa možno tí diváci, ktorí to budú pozerať až potom, keď to uvidia. Tak ja som našla také veľmi dobrú charakteristiku toho, že čo je to chôdza vzad. Že keď ideš dozadu, vidíš, kde si bol, nevidíš, kam kráčaš, ale to, čo vidíš, ovplyvňuje to, čo robíš, respektíve cítiš a vnímaš. Čo ty na to? No, toto si dosť dobré. Toto si super našla, áno, áno. To je skvelé, lebo my sme sa vlastne veľmi dlho hrali s tým, že ako to telo, ktoré vlastne má obmedzené videnie, lebo nie je v priestore, lebo je pri nejakej stene alebo nejakej bariére, tak akým spôsobom vlastne vníma ten svet okolo seba, keď nevie, čo je vlastne za ním. Hej, a teraz to je zaujímavé, čo si priniesla, áno, že vlastne to, čo vidí, tak je vždy len tá minulosť, ku ktorej sa nejako vracia a možno, že čím viacej sa ku nej vracia, tak tým vlastne od nej nejakým spôsobom aj ďalej. Áno, presne. No, takže, Super, super. dobre, takže ja by som ešte možno chcela od teba, že nejakú takú pozvánku pre divákov, pre tých, čo to teda ešte nevideli, že prečo by si mali prejsť pozrieť práve toto dielo? Čo si myslíš, že ich na tom najviac zaujme? Alebo čo bolo pre teba veľmi dôležité ako taký nejaký tá idea, ktorú si vlastne chcel nejakým spôsobom pretaviť do toho choreografického diela? Lebo ten súčasný tanec, toto je ťažká otázka. Áno, ten súčasný tanec je to, čo niekedy tí ľudia majú ešte taký trošku, a už stále menej, čo je super, ale ešte stále niekedy majú taký ten pocit, že nevedia úplne isto, že či je to teda to, čo by mali práve vidieť, alebo to, prečo by mali ísť večer do divadla. Tak prečo by mali ísť večer do divadla? Práve na toto. Premýšľam, no tých vecí je veľa, ale premýšľam nad takými dvomi vecami vlastne. Tá prvá je taká, že myslím si, že je to vlastne, že je to vizuálne a zvukovo ako celok zaujímavé. Že ja by som sa na to išiel pozrieť. To je jedna vec. Ale druhá vec je taká, že myslím si, že to ďakujem, že to prináša ešte taký špecifický pohľad. Veľa neprezradím, ale poviem, že je na tom niečo voyeuristické. Že tak ako sedíme v kine, tak vlastne máme možnosť sa pozerať na nejaké tela, osoby, osudy, bez toho, aby nás oni vlastne videli. A tu môže diváctvo zažiť niečo veľmi podobné. OK. Dobre, tak ja ďakujem Jurimu. Verím, že tí, čo si našli cestu na to predstavenie, že im to poskytlo určitý insight a tí, ktorí sa na ňo ešte len chystajú, tak že sme boli dostatočne tajomní, aby sme vzbudili ich pozornosť a zvedavosť. Takže ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na vás. Ďakujem, Mirka, ďakujem Festivalu Bratislava v pohybe.